Ministerstvo vnútra predstaví vlastne nový segment technického vybavenia našich záchranárskych zložiek, ktorý spočíva tzv. ATV, znamená vozidiel na všetky terény, ktoré v našom jazyku voláme ľahké lesné špeciály, ktoré pozostávajú z takýchto podmiestnených terénnych vozidiel, ktoré predtým boli k dispozícii pri slovenskom hornatom teréne. Je to pre nás nevyhnutná pomôcka pri všetkých typoch záchranných prác. Tieto vozidlá budú nasadzované najmä v Hasičskom záchrannom zbore a samozrejme do svoje čísla dostali aj Horská služba a Policajný zbor predovšetkým na východnej hranici, ktoré je mimoriadne náročné. Tieto vozidlá už majú za sebou aj prvé krsty zásahov. Viete, naposledy ste ich mohli vidieť v rámci obrovskej tragédie pádu ľudových lietadiel, kde vlastne celý čas fungovali iba hodnotné v neprístupných terénoch, sa jednoducho ani veľké terénne vozidlá do týchto priestorov nedostanú. Tieto auta sú vybavené nadstavbou hasičskou a podľa typu vozidla od 300 do 350 litrov, ktoré vlastne materskému vozidlu, to je veľká terénna nadstavba 115-7, prichádzajú a čerpajú vodu a vlastne idú do tých najnepríklonších terénov, aby nepotrebovali vesné požiadky na Slovensku, krajina, pretože rezervujú korinových systémov, ktoré sa veľmi ťažko uhášajú a bolo to nielen mimoriadne fyzicky náročné, ale ani nemáme takú početnosť, kde by sme dokázali tak rýchlo reagovať na všetky malé ohniska požiarov a vďaka týmto vozidlám sme schopní ono najefektívnejšie a rýchlejšie zasahovať pri lesných požiaroch a sme išli. Celkový počet je 244 kusov, z toho hlavnú časť, ako som už povedal, budeme mať technický zbor. Toto vozidlo v základnej verzii stojí 14 700 bez DPH plus má možnosť vlastne byť úplne dovybavené. Tá najdrahšia verzia je okolo 30 000 eur bez DPH v plnej výbave vrátane hasičskej nadstavby a pásov, ktoré umožňujú ešte zvýšenú priechodnosť aj v prípade zimných podmienok. Pre nás je dôležité, že dostávame už novú verziu Ranger 900 je vlastne základný podvozok, ktorý sa na toto používal firmy Polaris, to je kanadská firma, kde sme pôvodne vlastne mali o generáciu staršie vozidla, ale vzhľadom na to, že dodávka začínala o niečo neskôr, tak sme vlastne prešli na úplne nový model. To je vlastne v úvode taká všeobecná informácia k týmto autám. Pre nás sa ukazuje, že aj ďalšie zahraničné týmy už vlastne prechádzajú na tento typ vozidiel. Pre nohy sme boli vlastne aj určitým príkladom, pretože sme kompletne zmenili tú stratégiu pri lesných požiaroch. Preto sme boli unikátni tzv. Jazierkovým systémom, ktorý naďalej používame, ale je menej flexibilný v prípade, ak je zhoršené poveternostná situácia a je veľký vietor, takže ten požiar sa mnoho rýchlejšie rozširuje. Toto je adekvátna odpoveď, ktorá dokáže vlastne okamžite reagovať a byť toto požiar ešte rýchlejšie a zasiahnuť presne na tých miestach, kde to je potrebné. Je to mobilné, jeden šofér je druhý, môže počas jazdy. Tu sú tie verzie vlastne doplňané a najplnšie verzie mávajú vlastne horská služba. Policajti, to znamená, že sú kompletne zakrytované, majú dvere, majú strechy, majú všetky veci, majú pásy k dispozícii, majú naše nadstavby, to je taký ten základ. My sme spokojní s cenou, hlavne kvôli tomu, že sme približne trochu pod trhom, ale našou výhodou je, že už v tej základnej cene máme aj navíjaky, aj ochranné rámy, aj zosilené baterky, ďalších niekoľko vecí, že v skutočnosti sme zhruba asi nejakých 1500-2000 eur pod strom, čiže sa nám to celkom oplatilo. Treba vedieť, že pokiaľ táto vec stojí 14 000 bez DPH, alebo nech by som aj povedal v celej výbave 30 000, jedno auto stojí 230. To znamená, že to, čo dokážu obslúžiť v spolupráci, pre mňa najideálnejšie, keď majú auto a minimálne 4 štvorkolky okolo, dokážu pokryť proste niekoľko hektárov, ktoré sa dokážu postaviť, ktoré predtým som potreboval niekoľko desiatok hasičov. Čo je teda cestou tejto techniky, je to určite aj pre nás všetky. Cene na to som zabudol, je aj vozík, na ktorom vlastne tie veci. To sa chce teda, že ich v podstate budete voziť. Áno. No tak treba ich, zase oni to sú schopné prejsť po ceste, ale zbytočne ich budem ničiť na ceste, keď o mnoho rýchlejšie navára si naložiť dve štvorkolky, iba tú dlhšiu, jednu štvorkolku a tú kratšiu a priniesť si ju na miesto a už priamo tam bude fungovať, zbytočne míňať motohodiny, ale je to určite efektívnejšie utiahať auto.